Ahoj, mám vysunuté platničky, jednu mám vytečenú, kopu zdravotných problémov súvisiacich s týmto zdravotným stavom. A najposlednejší, ktorý ma donútil vyhľadať pomoc inde ako u rehabilitačných a fyzioterapeutických pracovníkov, bolo hľadať na YouTube niečo, čo mi pomôže inak. Našla som Katku, ktorá cvičí jogu a môj posledný problém bola kostrč, ktorá ma začala boleť v tehotenstve. Rok po pôrode som si povedala, že to už asi normálne nie je, keď to stále bolelo, nevedela som poriadne sedieť, keď som sa chcela zdvihnúť, nevedela som zase vstať a proste to bol kolotoč. Oslovila som Katku cez, myslím, Instagram a bola veľmi milá, hneď mi odpísala. Tak sme si začali písať a preberať vlastne môj problém. Potom sme sa stretli cez video, pretože Katka žije v Austrálii a dohodli sme sa na hodinách jogy. Jej prístup, čo mne veľmi vyhovovalo pri malom dieťati, boli individuálne hodiny, na ktorých sme si dohodli čas. A ona mi natočila za každým na týždeň pre mňa video, ktoré bolo priamo na moje problémy, pretože mám ešte problém napríklad s gangliomom na ruke, čiže niektoré cviky sa mi robili veľmi ťažko. A Katka bola veľmi láskavá, milá, ústretová a riešila tieto moje problémy ako celok. Po roku jogy sa cítim skvele. Mám silné brúcho, ktoré vlastne drží chrbticu a cítim sa výborne. Katka okrem toho, že je skvelá joginka a teda výborná cvičiteľka, lektorka, je vynikajúci, milý a ústretový človek s veľkým srdcom, ktorý vás podrží nie len po tej fyzickej stránke, čo sa týka cvičenia, ale aj po psychickej, keď sa s ňou viete porozprávať o problémoch, ktoré máte a ona vlastne podporí a pomôže. Som hrdá na seba, že som s Katkou vydržala taký čas. Ja? Pretože som zistila, že naozaj moje problémy vyrieši len cvičenie. A teda ja nie som fanúšik cvičenia, ale Katka je skvelá a joga s ňou je rovnako skvelá. Takže sa teším na ďalšie hodiny a cvičím si doma videjka, ktoré mi ona natočila. A týmto ju srdečne pozdravujem a želám jej veľmi veľa nových fanúšikov a ľudí, ktorí s ňou budú ďalej cvičiť. Je úžasná. Ďakujem ti, Katka. Ahoj.